ďalšieho videa. A toto video bude ako vytvoriť vírus a niečo si povieme o príkazovom riadku a ešte vám niečo aj poviem k tomu s tým videom o vypnutí počítača na diaľku. Takže niečo o príkazovom riadku. Takže aj ako zistiť vašu IP adresu vašho počítača. V príkazovom riadku si môžete meniť farbu pozadia, farbu písma. Stačí napísať COLOR, color, a vynuluje sa vám farba. COLOR alebo help. O tak, mne to tak nefunguje. Aha, napísal som to zle. COLOR a vyskočí vám tu 0 black, 1 blue a tak ďalej. Pozadie A line green, Bčko light aqua a rôzne také. Ja si nastavím COLOR F6. Skúsime. Vidíte, máme bielu, svetlo bielu a žltú, aj keď to tak barz nevyzerá. Takže, ako zistiť vašu IP adresu? Inakšie vymaže sa všetko príkazom CLS. Ako zistiť vašu IP adresu? Pôjdete na svoj počítač alebo na niekoho iného a proste si chcete zistiť IP adresu. Napíšete ip.config a tu na to máte IPv4 adresa 1, 2, bla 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 bla. Vaša adresa je IPv4, kde budete mať napísané IPv4 tú značku, no tak to budete mať. To budete ako keby to je vaša proste IP adresa. Tak o príkazovom riadku by to bolo asi všetko. Teraz ako si vytvoriť falošný vírus, ako si proste vyrobiť vírus a keď to dáte niekomu otvoriť, vypne mu tu počítač. Takže ako nastavíme si nový a dáme odkaz. Napíšeme SHUTDOVN pomlčka N pomlčka S pomlčka medzerník pomlčka T. A nastavíme napríklad to T znamená ako time, za koľko sa ten počítač vypne. Takže dáme napríklad 15 sekúnd. Dáme ďalej. Shutdown exe. Premenujeme to napríklad, dáme Internet Explorer. Dúfam, že to dobre píšem. Dáme dokončiť. Potom pôjdeme do vlastností. Zmeniť ikonu. Vyskočí vám toto. Ale to nevadí, dáte OK. A pôjdete tu a nájdete si nejakú proste ikonu. Dá sa tam dať aj vlastná? No, dobre. A máme falošný Internet Explorer. Takže keď to spustíte, vyskočí vám upozornenie, ja to nechcem. A proste vám to vypne počítač na tých 15 sekúnd. Tak, a teraz k tomu videu, ako vypnúť počítač na diaľku. Niekedy to nefunguje, vypnúť počítač na diaľku, pretože buď ten druhý počítač má antivírus zapnutý, treba mu ho vypnúť, alebo proste nejde to, nejak IP adresa nefunguje. Proste ten počítač sa nedokáže asi prepojiť a
nedokáže mu vypnúť počítač na diaľku. Ale väčšinou je to tým, že ten počítač má aj antivírus, no tak preto to skôr nejde. Tak a to je asi na dnes všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudni dať like, keď sa ti toto video tak veľmi páčilo a chceš vidieť ostatné. Hoď odber, aby si bol, aj keď budú novinky, nové videá, aby si bol pri tom, keď vyjde aj nové video. A ja sa s tebou lúčim, alebo s vami, jak chcete. A čau.